Takže čaute ľudia, v dnešnom videu sa pokúsim vyrásť celý tento strom, proste z toho nového Zen updateu. A jak môžete vidieť, toto je už to syn druhý alebo tretí, druhý stage, tuto to mám napísané. A idem tam dať beanstalk a mal by som mať tretí take this. No tak toto bude. A môžem vám ukázať, mám ich strašne veľa. Toto sú úplne všetky oni a ešte tuto, čo mám v slote. Ja to idem doplniť, lebo nechcem to tam dať celé, že take all my tranquil plant, lebo by mi to zobralo celé a ja tam mám určite viacej. Takže idem to tam podávať, keď to tam budem mať, tak sa vám ozvem. A už tam mám 123 z 130 a toto by, neviem, či to bude posledný. A mne jeden mi chýba. Čo tam obetujem? A strawberku, no tak to akurát to vyjde a nič nemusím... Nie, ono tu není tranquil. A tu máme ďalšiu. Take this. Yes, presne mi to vyšlo. Zencrate, Zenseed Pack, Zen Egg som dostal. Nice. Takže idem zasa ďalšiu stage splniť a potom sa vám znova ozvem. Takže už tam mám 178 zo 178 a toto nie, dám tam nejaké menej vzácne a to menej vzácne si myslím, že bude také kakao. Take this. A nie, to bolo 20 čia, revar 20 čia. Čo som dostal? Netuším. Ale niečo som dostal a musím teraz 245 vyplniť. A toto je už 5. stage a tých stageov je Show me the Zen 7. Neviem, či to splním, ale keď budem mať ďalšie, tak sa vám ozvem. Takže už mám 81 z 245, ale nechce sa mi to tam po jednom dávať, takže idem to risknúť a dám to tam celé. Ježiš, čo sa to načíta? No už dohovor. Halo? No. Dobre, take all my tranquil... Tu si robíš srandu. Od 19 mi to nevyšlo, no tak toto... Určite spravím part 2 ešte do soboty, to by som mal stíhať. Jak môžete vidieť, pozerajte, jaký je veľký ten strom. Fakt, že akože je parádny, ale som zvedavý, keď bude úplne celý, že či tam budú aj nejaké plody a niečo. Ale rýchlo ešte pozriem ten shop, Show me the Zen shop. A akože sú tu nejaké veci, ale kúpovať to asi nebudem teraz. No hej, ešte raz, dva, tak potom natočím neviem kedy video, ale určite to ešte splním. Dajte odber, like, napíšte nejaký pekný komentár, toto je už preto dlhšie video, všetko.